Obyvatelia Bieleho potoka prežívajú ťažké dni. Bežný život im poriadne znepríjemňujú nezodpovední vodiči. Kolóny, ktoré sa vytvárajú na hlavnej ceste 1/59, totiž obchádzajú priamo cez mestskú časť. Nová nehoda v Bratislave, staršia za Šútovom. Pozrime sa, čo je nové na cestách. Nárazovo sa zdržíte v Košťanoch nad Turcom v oboch smeroch a za Ružomberkom v smere na Donovali. Doprava na hlavnej ceste je obmedzovaná kvôli pokračujúcim prácam pri budovaní kanalizácie. Lenže priamo v obci sú niektoré cesty taktiež rozkopané, bez asfaltu a sú teda v suchom počasí poriadne prašné. Kde takisto sme robili kanalizáciu, čiže není tam asfaltový povrch a ľudia sa sťažovali, obyvatelia tejto časti, že sa práši, tak potom sme sa dohodli, že dáme tieto značky, aby tam bol viac povolený len dopravnej obsluhe. Aj keď nie stále, no značky tu po zásahu investora vodární a realizátora spoločností Chemkostav a Doprastav naozaj boli. Od Banskej Bystrice zákazová, od Ružomberka príkazová, odkláňajúca dopravu. Mali obmedziť dopravu aspoň na Družstevnej ulici. Nie všetci vodiči ich však rešpektovali. Hoci sa práce na budovaní kanalizácie o pár týždňov oneskorili, už čoskoro by sa táto nepríjemná situácia mala skončiť. Zhruba je to pár týždňov, lebo už je to pred dokončením, tak do konca septembra by mali byť všetky cesty už v pôvodnom stave. Cestári najprv dokončia 700-metrový úsek na hlavnej a medzinárodnej ceste. Potom sa presunú do Bieleho potoka, kde urobia asfalt v uliciach Družstevná, Podostrím, Nad Vrškom, SNP a Skalnej. Dobrá správa je, že asfaltu urobia v celej šírke ciest. Áno, všetky cesty budú spravené. V spolupráci s mestom budeme robiť tak, aby sme tie vozovky spravili v celom profile. Čiže my máme podľa projektu dať do pôvodného stavu tú časť, kde je kanalizácia, plus pol metra na každú stranu povrchu. Ale to by nebolo to najlepšie riešenie. Čiže dohodli sme sa s mestom, že v spolupráci mesto bude niečo spolufinancovať a už potiahneme v celej šírke. Mesto prispelo na asfaltovanie v Bielom potoku 50 000 eurami, ktoré boli riadne vyčlenené v novom návrhu rozpočtu na tento rok, ktorý poslanci schválili ešte v apríli. Vodárenská spoločnosť Ružomberok záverečným asfaltovaním na jeseň končí takmer 12 miliónový projekt budovania kanalizácie v Liptovských Sliačoch, časti Ivachnovej, Likavky a rozširovania čističky v Liptovskej Teplej. Práve jeho súčasťou bolo aj dobudovanie kanalizácie v Bielom potoku, Rybárpoli, Hrabove či Hrboltovej. Celkovo vodárne vybudovali za rok a pol v okrese 36 km potrubí a odkanalizovali ďalších takmer 5200 obyvateľov.